Takže prvou témou, ktorou sa budeme zaoberať, bude ako sa dlho udržať mladý, zdravý, šťastný a v plnej vitalite a sile. Takže poprvé, čo musíme urobiť je začať cvičiť. Cvičiť, športovať, chodiť von. Hlavne nezlenivieť, pretože to je KO, to je koniec. Tady zomreme. My musíme cvičiť a hlavne hýbať sa, robiť niečo, hocičo, čokoľvek. Hlavne dobré veci, samozrejme, tie negatívne určite nerobte, pretože to vám privádza zlé do vášho života a my chceme len dobré do svojho života, samozrejme. Takže budeme len pozitívne, dobré veci robiť, napríklad pomôžeme svojmu blížnemu, keď vieme, keď nevieme, tak sa aspoň snažíme pomôcť, ako vieme, hej. Ide o to, že aby sme neostali doma, nesmieme ostať doma, nesmieme úplne sa odpísať, opustiť sa. To je už ten posledný bod, opúšťanie sa a vtedy človek zomiera. Takže my sa neopustíme, my budeme žiť, my sa budeme tešiť zo života, my budeme šťastní, my budeme cvičiť, chodiť na vzduch, von, na slniečko. Využijeme každú možnú príležitosť, kedy bude slniečko a každopádne budeme sa vždy cítiť plný sily a energie, pretože slniečko nám túto silu dáva. Šport nám dáva novú energiu, novú silu. A keď takto budeme sa o seba starať, robiť si masáž tváre a zdravú stravu samozrejme odporúčam, čiže vitamíny, zeleninu, ovocie, džúsy, mlieko, samozrejme bez konzervačných prísad, to je jasné. A čo k tomu dodať? Hlavne veľa zeleniny, veľa ovocia, veľa vody a hlavne tekutín prijímať, pretože ľudia odpadávajú. V lete odpadávajú ľudia a to je z toho, že prijímajú málo tekutín. Nie sú zvyknutí na to a samozrejme hlavne to z toho, že zabúdajú piť. Pretože my sme zvyknutí na to, že je tu zima väčšinou a pijeme málo, ale v lete, čo iní ľudia, čo napríklad v Amerike žijú, tak oni pijú, lebo oni to majú furt to slnko, hej. Takže my musíme veľa piť v lete piť, vtedy neodpadneme. Poďalšie, cvičiť s mierou, samozrejme. Nie, že dneska ja idem cvičiť maratón a zajtra sa neviem pohnúť, hej. A potom týždeň necvičím, potom si poviem ďalší týždeň necvičím a tak ďalej. Nie. Treba cvičiť pravidelne, každý deň najlepšie, 30 minút denne, hodinka, koľko máme času, koľko vieme tomu venovať, ísť aspoň na vzduch, aspoň sa prejsť cez tú prestávku nejakú, nadýchať sa čerstvého vzduchu, sem tam do prírody, zmeniť prostredie, aby nebol stereotyp v rodine. Čo musíte urobiť? Nie doma čušať, ale zmeniť prostredie, chodiť von ako kedysi, dakedy, keď sme spolu chodívali ešte, flirtovali sme a toto všetko. Tak čo sme robili? Vtedy sa chodí na večeru, na obed, do kina, kupujú sa rôzne kvietky, dáčeky, všetko možné. A potom ten stereotyp to úplne zničí. Na tom krachujú vzťahy, na túto tému by som tiež mohla veľa rozprávať. Ale čo sme chceli hovoriť vlastne o tom zdraví, vitalite a sile, tak hlavne treba cvičiť veľa, hýbať sa. Predstavte si,
narodíme sa, hej? Nemáme žiadne starosti, žiadne problémy, nič nás netrápi. Sme šťastní, nikto nám nehovorí, tu je taký systém a teraz musíte pracovať a všetko. Nie, sme deti, máme svoj svet, je nám dobré, sme chránení, je nám fajn. Beháme, tešíme sa, šantíme, všetko. Máme veľa energie, veľa sily, veľa radosti v živote, vitality, všetkého máme dostatok, všetkého máme veľa a dosť. A toto my musíme spraviť teraz. Keď máme viac rokov, musíme sa správať ako tie deti. Musíme začať behať, začať skákať, tešiť sa zo života. Musíme začať jesť zdravú stravu. Keď nám to nemá kto povedať, tak aspoň sused nech nám to povie. Keď nám to nepovie sused, aspoň my si to povedzme. Musím sa zdravo stravovať, musím pravidelne jesť ráno, na obed, večer. Presne o určitej hodine. Proste, aby tam nebol v tom nejaký chaos alebo čo. Proste ako keď sme boli malé deti, starali sa o nás dospelí, hej. Tak teraz my sa musíme sami o seba postarať. A v tom zmysle, že musíme sa starať, ako keby sme boli deti, ale staráme sa my sami o seba, hej, alebo blížni. Keď máme rodinu, tak je to dobré, keď sa vieme navzájom o seba postarať, hej. Ale keď nemáme nikoho, vravím, čo je v dnešnej dobe dosť najväčší problém, hej, tak kvôli tomu som povedala, že aj sami vlastne sa vieme sami pozbudiť, sami do toho dostať a toto je to podstatné. Takže ľudia, ideme na to, ideme cvičiť, ideme sa tešiť, ideme sa radovať zo života, ideme skákať, výskať, zabávať sa. Veľa zdaru prajem, nech sa nám darí. Ahojte.